No takže, čaute, tu vás vítam Martin Vožičkár a dneska som tu s kým? Bloxik. A dneska hrajeme. Troll oby. Takže ideme na to. Tu nás ľudia budú trollovať, že proste napríklad bude tá červená, tak na ňu proste nemôžeme vstúpiť. Vidíte? A tu je tá ďalšia. Teraz musíme vyberať. Čo si vybereme? Ľavú nie? Nepísanie pravidlo. Si. No, tak hej, ja som rozjebal sa. Tak asi pravú, no. Tu, tak. Ani to? Ja myslím, že to musíme skákať. Toto. Čo ti jebe, pozeraj. Nie. Čo? Ja som nevidel to sklo. Ani ja? Ja som nevidel to sklo. No to je podľa... Ty kokos. Už viem, čo po za mnou. Ide za mnou? Poď. My musíme skákať na tie stvorčeky. Na tie stvorčeky? Aké stvorčeky? Nie, asi... Toto, počkaj, asi viem. Počkaj, ja idem naspäť. Ja som išiel naspäť. Počkaj. Čurník, ja som išiel naspäť. Asi po tomto. Po tomto modré, ha. Ja som vedel. Ale dobrý clickbait. Ty kokos. A teraz nemáme proste stúpať na tých... Na to červené. A oni napísali, že... Dobre, som tu. Oni napísali, že red is good. Že tá červená je dobrá, že môžeme dať skočiť, ale je dobrá. What the hell? To nie je dobrá. Musíme preskakovať. Ja som sa dotkol. A ja som sa rozjebal kacha. Ale to je hard. Ja viem. Kus z rohu, vieš. Z rohu. Tak ďal to, hej. Hej, roh, dobrý. Ani roh. Tak, pozri. A mňa to furt zabíja, chápeš? What the hell, videli ste to ľudia, ani som sa toho nedotkol. Ale no takú som prvý. Tyk. Aj, do piči. What the hell, čak som sa toho nedotkol. Teraz som sa dotkol. Ja viem. What? Ty to takto pakuj. Ty to musíš takto, pozeraj. Ty to musíš takto z tejto pravej. A vidíš? Ja viem. Aj tak ma to zabilo, keď som sa toho nedotkol. Ja viem, ale... Nedotkol som sa. Nedotkol. Ja to asi budem tak. Ja som sa nedotkol, chápete to? Ja som ani k tomu nebol. A ty kokos. Ľudia, ja to strihnem a uvidíme sa tam, lebo vidíte, všade sú tu proste chyby. Dotkneme sa tohto, čapne na to. Skočíme takto, čapne na to. Chápete to? Ani sme sa toho nedotkli, takže strihneme to, čau. Ja, vy tomu neuveríte. Keď sa dotkneme toho bieleho, tá nás to zabije. Chápete to? A my sme mali skákať na tie červené, vidíte? Vidíte? Ty kokos, dobrý troll. Ešte dobre, že som na to prišiel. Vidíte, teraz to normálne môžem skočiť a ja, že to proste nedokážem prejsť, lebo tu červená. Čakaj, red apple, že červené bude jablko, 2 orange, a čo je? Chápeš to? Ja nechápem. Banána, avokádo. Počkaj, red, máme skákať na červenú, potom oranžovú, potom na žltú a potom avokádo, to je zelené. Takže počkaj na prvú. Skoč na červenú, ja ti diktujem. Skoč na červenú, oranžovú. Počkaj. Ja vám poď, to dáš. Tá oranžovú. Teraz? Žltú. Yes. A avokádo. A zelené. Dobre. What the hell? Teba to ďuklo. Nechápem, na to laglo. A tak dám to easy peasy lemon squeeze. Dobre, počkaj. Že wow. Ja to nechám. No vidíme. To musíš rýchlo postaviť. No ja som to preskočil. Nie, to musíš rýchlo takto chápeš. Preskočil som? Oni ťa tu podržia, ako keby. No hej. Yes. Tak nepoď. Dobre. Teraz, počkaj. Again. Nemáme sa dotknúť toho bieleho, to už poznám. Čo to je? Toto je. My Toto? sme na to neprišli. Look under you and turn under you. Tu poď. Tu? Sklo. Ty kokos, dobrý clickbait. Look under you Legs. Ja to nevidím. Ja nevidím to sklo. Ja to nevidím to sklo.
Čakaj. Aha, my sa máme pozrieť na svoje nohy a potom môžeme prejsť. Á, už chápem. Pozri sa, iba teraz to skočilo. Jump. Jump. Som si, že spadnem. Just walk. Nedá sa. Hej, nedá sa. Daj sa. It look easy. Že to vyzerá ľahké. Oh shit. Oh shit. No, počkaj, ja viem tu stať auto. Pozri sa, bum. No, dobre, Dáško. Čo to vie, čo bude? Ja viem, to máme takto preskočiť. Ono sa to nedá preskočiť, ľudia. Tam je blokáda. Pozri sa ťa. Skočil som tam a tam je blokáda. Vidíte? Blokáda tam je. Potom teraz, jak? Avokáda. Tu, Dick. Kde Pozri si? sa tu. Tu. Poď sem tu. Ty What the hell? To je hra. Jump. Skákať máme iba. Veľmi skákať musíme. Ani skákať. Na konci nemáme skákať. Je to... Nemôžeme skákať. Nemôžeme. Nemôžeme. No. Other way, že proste z druhej strany je čo tiež. Poď. To je také ako keby... Jak ti to poviem, také ako keby sklo? Aha, what the hell? To je dobré, nie? Ty kokos. Wow. To je dobrá hra. Že 3 čiarky, teda bodky. Ty čo? Ty čo? Ja som si myslel, že to je... Look under. Že pozri sa ko. Čakaj. Pod. Tu je sklo. Kam? Aha. Ale to nevidíš celé. No čo teraz? To nevidíš Pozri sa celé. dole. Píše. Oho. Pozri sa dole. Ty nám ukazuje. Čo nám ukazuje? Ja som ti povedal, že to pozri sa dole. What the hell? Vidíš? To čo je? Ty kokos, to je zabitá hra. To čo je? Bráško. Dobre, idem. Ja Počkaj. som povedal, že teraz poď sa ďalej tak. What the hell? To čo je za pičovina? Mirror, what you say? Že máme, počkaj, mirror? To viem, mirror je zrkadlo, ale... Počkaj, tam niečo vidím. Už ja som to mal? Tu? What the hell? Čakaj, skúsim takto. Ty nemôžeš, ti proste iba prejdi, jak pán. Iba pán, jak prejdi, no. Nie, ja som dobrý. Nie, tu poď. To easy. Normálne tak prejdi. Ty to musíš obchádzať. Obchádzaj to. Obchádzaj všetky, tak. Aha, pekne. Dobre, kill bricks a game, takže máme skákať. Hej, proste po tých sračkách. No ja som sa dotkol, OK, nevadí. Thanks of the easy. To nemôže byť count. Joj, skoro som sa dotkol. Dobre. Počkaj, think is easy, že viem, že to je easy. Ale potom... What the hell? Toto som nečakal, my to máme preskočiť, ale toto nevidno. Je, stadiaľ, potom za Po tých, hej. What the hell, to je clickbait. Divný kávo. Think. To. Oh shit. Teraz, akože, Počkaj, tu bude replik určite. to bude dačo. Think. Počkaj. Nie. Oh shit. Kurva, teraz jak? Počkaj. Čaške najísť. Píše, že Ty kokos. Počkaj, tu ďalej to je niečo. Není, ty kokos, a potom jak? Ja neviem. What the fuck? To je hard. Počkaj, tu ďalej to.
Tak. What the hell? Ja som to vedel stať z druhej strany a potom to skočí tam. Ty. To je jaký clickbait. Ty si borec. Where should go? To dobre robí. Hej. Very thick. Veľmi... Úzke. Yes, but not you see it right. Poď right. Right. Yes. See right. Dobre? Nie dobre, vidíš? Ty, kokos, Z pravej to je dobre. Všetko je dobre z pravej strany. No tak berem späť. To máme preskočiť, bro. Nemáme, počkať tu niečo. Pozri sa. Aha. Milan, pozri sa. Ja som to vedel. Kúkaj. Proste iba preskoč tu. Poď sem. Tak. Ty koko. Dostali. Speed. I saw speed. Už ma to doženie. Teraz čo tu? Toto? Mne sa laglo. Trošku je to zalagovaná hra, no nevadí. Na konci nemôžeš vôbec skákať, bro. Ty choď na tú dosku, na tú zelenú dosku choď. Na tú zelenú to dosku, že? To ti neurobí nič. Čakaj, nech to prejde tam. OK, som tu. Teraz tu. Tu máme skočiť, potom hore. Tu. Počkej, nech to pôjde dole. Nemôžeme na to. Na to čierne. Nemôžeme Na to vôbec. čierne, Hej, na tak. to iba na to čierne, no. Poď, pozvihni sa. Tak. To čo? To čo bolo? Aj mne, aj keď som z toho bol. Uvidíš na to posledné to červené. To je, keď sa toho nedotkneš, tak to sa... Uvidíš na to posledné červené. Ja si budeš myslieť, že si spadol a proste tam, kde si sa lagol, ako keby. Uvidíš. A teraz, jak to máme prejsť, keď tam proste my môžeme ísť? Poď to! Vidíš? Poď to! To je dobré, nie? Bitch, it just worse. What did you else? Easy. No need to go to jump. Jak nás oklamali, že to nemôžeme tak byť jumpnúť. Tam nemôžeme ísť. Poď za mnou, ide za mnou. No poď. Skákaj tak, potom je tam taký rebrík, poď. Hop. Kde je rebrík? Hop. Čakaj. Ne, na to poslední je. My sme nedali, na čo sa nevíme, však to je rebrík. What the fuck? Že... Easy peasy, lebo to ide. Jak skáčem, pozri sa. To čo? Že dobré, že tu sú checkpointy, vieš. Asi tam rovno. Ja ani tak... Tu bude niečo určite. To či nachoď na zemi, áno, to červené. Čo ty jebe? Ale ja to nemôžem preskočiť, chápeš? Počkaj, to dáme. No, sme tam. Mi to zobralo. Že nájdi teleport. Teleport. Ja. Tu nie je žiadny teleport. Taký clickbait. Try to fit in. Ja som tam. Ja to nemôžem dať. To máme preskočiť. Tam je laser na 100%. Hej, čo tam je. A potom to môžeme ísť. Bro, poď normálne jak na rebríku po tých červených. Ja. Let's go. Look down. Pozri sa dole. Mňa to baví toto, kámo. To jak si prišiel? Normálne iba sa pozrieť dole, ako keby potom, vieš. No, tak. A tá ďalto? Nie. Aha, to je jak po tomto. Hej. Tu mám ísť. Ukáž, Dick, pozri. Skús to ty, no. Skúsim to ja. Ne, teba to lagne naposled. Mne to nerobilo, kámo. Hop. No aj dobre, díky. Poďme. Brat si trošku prezval ten môj mobil.
Že AFK, to čo je toto. Nie, Ja však som v pohode. spadol dole, jak debil. To v pohode môže ísť. Ty kokos. Banán tu. Jaký banán? Nie, banán. Jaký banán? Banán mám, pozri. To je šupka, aby si za tam rozjebal. Teraz čo? Hop, hop. Easy peasy. Teraz. To jak v tom Squid Game. Čo tá čošky, pičovina, toto ľudia. Čašky. Čašky. Uj, teda. To. Ale kurva. Poď tu sedel. Dobre. Ja som. Ty si kde? A už ty si tam? Yes. Joj. Aha. Poď tu sedel, poď. Jo, piči, ja to nemôžem preskočiť. Jaká amatérka. Ale, ja som ešte väčší amatér. Ale, no, berem späť. To keď mňa to sejme tá aj tú typku, čo teraz išla, pozri. Jo. Kaž. Ja mu to prejdem, ľudia. Takže hej, rúb do toho. Čakaj. Tebe to lagne. Tebe to laglo, vidíš. Dobre, díky. Nemá zač, poď. This is gonna take a lot of time. Že toto zobere celý čas. Toto zabere celý čas. No, určite, že to bere celý čas, ak to je dobre. Easy. Tam máš nakoniec takú pičovinu. Už si to prešiel, OK. 1 plus 1. 1 plus 1 je 2. 11. 1 plus 1? 2. To je 11. 2. To je joke. Aj mňa to zobral tak 1 plus 1. Čo? Ja, dvakrát. 348 na 3. To je x23. To viem. What the hell? Nie, to je x56. Není to x. To je let me pass. Živet mi pás a ja som prišiel. A potom ťa to zobralo. Danger, don't touch the buzzer. This button. Keď sa dotknem. What the? Backrooms? I told you not to touch. Že povedal som si, aby si sa nedotkol toho tlačítka. Tip. Teraz Nájdi zelené tlačítko. Dúfam, že nás tu nebude naháňať tá mŕtka. Tu sú šipky, kde si? Poď za mnou. Idem za tebou, Veronico. Ale toto je taktiež troll. A ja si myslím, aj tu ukazuje šipka, vidíš? To je troll. Dobre, good job, touch the button. Poď, to dáš, čakám ťa tu. Nice, Yes, dobre, teraz tu čo? No, to nie si potísť. O, pohode, pohode. O, dobre, len nás to takto akože rozjebe na zem. Speedrun, let's go. Poď to dáš. Jo, ty si sa rozjebal dole. Oši, dobre, čakám ťa, pozerám ťa tam. Pozrite sa, ľudia. Au. Tebe tu berá? Nie. Poď, Seba to čaplo. Je to na konci, poď. OK. Teraz čo s tým? Ale no tak. Poď. Kde? What the? Ty si mal spať do tej diery? Hej, ja som to spadal. Ty sa spíkal, What the hell, ty černo. Však toto nepreskočíme. What the hell, to jak? Ja som dole. To jak? Don't touch the red under you. Under you. Under you. Však ty kde sú tie červené? Počkaj. Dole, pod to.
To je L. A potom to. Stadiaľ, poď. Kurva, počkaj, tu preskočím. Poď To viem, že to tu je, vidíte, tam to poď, bolo. ešte, poď. Skoč. Ešte mám skočiť Ešte však. skoč. Na konci. Hej, na konci, no. Dobre, tu preskočím, ďalší skok. A ďalší skok, ok, poď. Tu ďalšie, ešte väčšie. Yes. Poď za mnou. Už ja viem. Pozri sa. Bum. Vidíte? Poď tu to vidno. Bum. Ja idem naspäť, ja som mal debil. Ja som Zase idem naspäť. Ja to mám pomiešané. To zmizne. Ty kokos. Teraz čo s tým kokos? Dobre. Find another path. Poď. Do piči, my tam musíme úplne ísť jak bangry. Počkaj, nech to prejde teraz. A teraz bum. Do piči, už ma to sejme. Ja na to by mám skákať. Ty vole. To je hádky. Bro, Yes, to je tam. pozri sa. Click the orange block. No. Na to skočil. Aj ty, OK. The green pillar is not here for nothing. Že ten green. Green pencil. No určite, že ten kokot je na piču. Toto je aký clickbait, ty kokos, jak nás tu trolujú, kámo. Dobre, poď. Strašne nás tu trolujú. Teraz tu čo? To je asi poistené. Už ja viem, čo bude. Pozri sa, tu je ten rebrík. Dobre, bum. Už má aj tak. Počkaj, tu čo? Tu nie je žiadny rebríček. What the hell, teleport. Feed your way. Že nájdi svoju cestu. Alebo way, neviem, čo znamená way. Teda idem. Dobre, budeme späť. Máme asi potom to na 100%. Samozrejme, že máme ísť potom to. Don't forget, že nezabudni, čo si počul. Nepočul som nič, čau. Idem Čo si robil? No môžeš ísť aj po tom červenom. To je easy. Teraz čo? Oh shit. To bude tiež taký buk. Nie, potom po tých bielých. Preskoč. Ani to. Piva preskoč, tak to bude. Kde? Tam? OK. One of the three was the safe. Že jeden z tohto môže byť safe. Tak to biele. To na tebe zabíja. Hej. Feed your way zase. To je potom to. Nie. Potom to. Nie, ani to není potom. Je, to je potom. A jaké clickbaita, tak vieš, že je priesvitné. Nie. Avokádo, sky, idol 2. Takže avokádo je zelené. Avokádo, potom strawberry. Strawberry je malina, tak to bude červené. Teraz čo? Takže pozriem sa. Avokádo. Sky je, nebo je modré. Toto. A ešte... A tady ono to neukazuje. Takže avokádo. Avokádo jak na začiatku. A to bude to modré. Počkaj, avokádo. Malina. Potom toto. A túto červené. Modré. Ani to? Ne, už ja som bol na vitro. Potom to ja viem, ty kokot. Skoč. Neskoč. Wait. Jump. A tu tiež. Potom to. Ani potom? Ja to nemôžem preskočiť. Počkaj. Čo ty iba skákaj, kámo. Pozri sa hore. A čo? Čo je tam? Nič tam není. Ja som doskočil. Pozri sa. To je klik. Už ja viem, čo to bude. Bro. To je jak na tom začiatku. Pozri sa.
Čo? Poď sa a pozri sa hore, hej. To dobre hovoria. Dick. A čo tam? Ja to nevidím, ale... Pozri, Dick. Ja to nevidím. Tuto. Ja to nevidím, ale tak ja idem podľa teba. Ja to nevidím. Pozrite sa, ľudia, sorry, ja to nevidím. To lava. Toto. Vidíš, ja to neviem. Yes. What? To máme skákať už to? What? Skoč hore. Jo, už ja to vidím. Kde si? Pozri sa. Tam to hore dačo. Ty kokos. Tu máme totálne skákať. Potom hluboký skok. Hluboký skok. OK. Nie. Nie, dobre. Takto ty rob si to takto. DJ tak ukazuje ti. A tak. Hop, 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 hop. Nie, ja som poskočil jak debilko. Hop, hop. To jaký clickbait. Nie, zase. Ja som idiot. Je to tam. Dobre, díky. Dobre, potom. Ja som sa šmykol potom. Ty sa nedebil. Look so normal, že vyzerá to veľmi... A zase je tam ten. Zase tam pičo. You can eat easy. Au. Ja som sa toho nedotkol. Tak teraz aj trošku. Na konci vôbec. Na konci ťa to nepustí. Na konci vôbec. Ty musíš rýchlo. Sorry. Čo je? What? Čo? Ty, kokos taký. Chámo. To je easy tu. Aj tak ma to nepustí. Takže na... Vieme, jak na to poď. Je to pohode. Tam choď teraz, doľava do toho boxu. No už. Dobre? Which way? Potom to ne. Ne. Teraz je to ide. Takže asi potom to normálne klasicky. Toto je čo zas? Parkour. Ale Bičko. toto je už iba bez trolu, no ako. No, berem späť. What the fuck? Skoč tu. Toto. Ale má som nás že je free level. Find Nájdi tlačítko. Tu je tlačítko. Masov. Hej. Už sa otvorilo. Poď, už sa otvorilo. A teraz čo? Neviem. To iba normálne prejdi, no. Poď hore tu. Hej. Tam, what the hell? To čo je, pane Bože? Easy. No, teraz nás tu môžeš toto prejsť. Teraz tu nás to dúfam, že pustilo. Teraz... to je veľmi tenké, tam to nemôžeš preskočiť. Iba prejdi, aj nechoď. Poviem. Hej. Si to... Pozri sa, poď sem, kde si? Bilal, tu poď, pozri sa. A ja som. To riadne vidno. Dobre. Ojej. Teraz čo? Čo s týmto? Red. Tu mi to ukazuje už. No. Potom sklujú. Tu pôjdeš, potom zelenou a tu pôjdeš. Tak. A tu? Dobre, tomu mám iba takto. Koj kokot. What the hell? Ty kokos, takto to je zabité. Tu si musím urobiť first person ľudia, lebo tu nedám. Dobre. Tu sa nedá vyskočiť. To iba... Ani to sa nedá. A potom... Ejha. Takto. To musíme tak. Ani to sa nedá. Martin. What the hell?
Počkaj, mne sa to nedá. Ale tak počkaj, skúsim ešte raz. Ty kokos. Skáď dal. Tu? Hore? Hej, skoč. Tu mám skočiť, hej? Takto, Dick, pozri. Takto. Čo ti jebe? Posaď ho. Čakaj, no, dobre. Poď tu. Počkaj, lebo nezapínka lobby. Dobre, som checkpoint. Tu. To má ísť po tomto. Nie. A ja, že padám do ráni. Pozri. To nás tu akože zachránili, vieš. To nevidno, kámo, kebyže... Na to vidno. Tá červená, zabudol si? A to už bude tu, no. Bo to už je červená. Tu je taká tmavo červená. My sme nedoufali. Čo je? Normálne pôjdeš do nej. Ale no tak. Mne sa to nedá, ale tak... Počkaj, ty si išiel stať tu. Čo ti jebe? Kámo, teraz čo? Tu. Dobre, zobrali mi to. Ja iba pozerám, vieš, ako máš tie reakcie. Bere späť, ty kokos. Teraz tu čo? Tu nie sú ani informácie, alebo tip, čo máme robiť. Ja iba kúkam. Nie, tam je sklo. Ty máš skákať na to sklo, na to modré. Čo ti šíje? Tak toto je hra, kámo. 78 level. Tam bolo, ja sa cudujem, že... Stane. Však ty si sa dotkol. Tam zase pliší. Mamka, to je piči dneska. Poď ty, počkaj, ja to môžem prejsť, nie? Hej, môžem. Ty, kokos. Na konci som vás kokík. Dick, tu je skok. Poď sem. Bro. Ale tak to prejdem, to je easy. To nepôjdeš. To neprejdem. Pozri hore, pozri. Ja to nevidím, počkaj. Tu. Aha, tu, hej. What the fuck? To čo je, pane Bože? Tak toto je hra, ľudia, určite dajte odber na tento kanál, určite budú viacej takýchto videí trollov. No a ďalší troll, kámo. Netreba. Jo, teraz, že tam budeme hľadať o 160 žiadny kód. Nie, tu sedel. Stadiaľ to, hej. What the hell? Tu nemám rád. Poď sa mnou. A tak mám first person. Počkaj, poď za mnou, ja viem. Ty si sa tam zasekol, poď sem, poď. Tu poď, tu! Poď sem, tu poď. Pôjdeš tu, tak. A teraz chod doľava. Vyhol som to tam, takže. A teraz tu poď, doprava. Tu. Ale aj tam môžeš, okej. Dobre, sorry ľudia, že podvádzam. To čo bolo? Toto, skoč na to červené. Ma to zabije. Na to uprostred, nie? Uprostred? Vidíš to, ako keby to nie je červené, ale také ako keby čerešňa. Tá tam, skoč, hej. Toto tu? Hej, skoč. To je? Ďalšia soba. Ja som padol na baláli. Ja som ti hodil na... What the hell, to čo? Aha, ďalšia pičovina. Poď to dáš. To je easy. To už vieme, ako sme PRO hráči. Au. To nemôžem preskočiť, to sa nedá. Takže, že by z druhej strany. Wow. Kde si? Ja som na začiatku, lebo som skočil tam a nedá sa.
to. Sme debili. Čo tam je? Bo to je, zasa pičovina. Ty kokos, to sa zapičovina dneska. Á, tu ďalšie blúdisko, ale tu ukazuje. Tu ukazuje, ty hore, vieš. Takéto blúdiska mám rád, že mi tu aspoň ukazuje, že kde mám ísť. Ale kebyže máš first person, nevieš, kade máš ísť. Tak to je. Pôjdeme to ako PRO, dúfam. Ja si dám first person radšej. Hej, radšej. I to je lepšie so first personom. Čakaj, idem ja. Dobre, poď. Tu to nič nerobí. Free level. Pozri na mňa. Hej, ja viem, toto už nerobí nič. Free level. Super, free level. Akože... Ej! Nechoď na to, nechoď. A potom ako si zoberiem ten? Nechoď. Tu máš. Did you see this before? Že videl si toto? Nevidel som, ale tak pôjdem cez... Tu. Oh shit. Uj! Tu čo je? To sa nemyslíš vážne. Uj! Na tom nemôžem vôbec skočiť. Bude nám zás to úplne do piči teleportne. To ešte vstýpam. Poď. Aha, tu je sklo. Skoč dole úplne. Tu je takéto sklo. Tu na pravej strane. Tu. Tak. Tap the button to open the gate. Už nie, už nie. Neklikaj na tom, pôjdeme tam. Ty si tam? Nie, ale to chcem kliknúť. To sa nedá. Máme takto preskočiť. Ako easy. Počkaj, tam je, že neviem čo robí. Aha, to je na druhej strane. To ďalšie máme ako na začiatku, čo sa nám nepodarilo. Au. Na to červené. Aha, my sme mali aj na začiatku, že sa proste nemôžeme dotknúť toho bielo. A teraz sa nemôžeme dotknúť do toho červeného. Ešte častejšie. Kabo to je dačo iné. Videli ste to, ľudia? Skáčem takto, už ma to dojebe. Ale no tak. Something is... Niečo tu je špatné. Tu. Takže možno máme tu mali stať to. Sklo. To sklo. Ráda. Tam je rebrík. 97 za chvíľku. Let's go. Ľudia, sorry, že to je takéto dlhé videjko, ale inak toto videjko nedokážem zostrihať, ale tak aspoň máte lepší zážitok pri tomto. Dajte No, čo teraz s týmto? Neviem, počkaj. Uj, no, zdravíčko. Teraz čo s týmto? Poď to. Fú, to je ťažké. Počkaj. Niečo. Čakaj, ja na to prídem. Počkaj, oni to budú vedieť, pozri sa. Čo si dole skočil? Poď tu, poď sem. Po tých schodoch, nie. Ja som to vedel, sakra. Ja som to vedel. A to červené máme skákať takú minút. A ní na to. Počkaj. A tu. What the hell? Order of the terrace is right here. Don't look down. Máme sa dole pozrieť, takže... Nepozeraj sa dole. Máme iba potom modrom. Tu počkaj, že bum. What? Počkaj, takže potom iba po tomto skle. A byť po tom skle.
Vy poďte iba stať na rodo. Ani potom. Počkaj. Tu stane. On nám ukazuje tu, Martin. Tu poď, už iba to, už viem, ja poď sem. Nie, tu. What the fuck? Hej, co to piči? 100. Teraz čo tu bude? Pečí. Hej. Ja. Oni ľudia to už našli. Tu máš ísť, tu a tu takto skočiť. Hej, díky bro, ty kokos, idem sa solo nás ty kokos. Tiež dobrý. Bráško, ideš? Skoro som na teba zabudol. A ty si už na hore. To je ťažké. Nie to. Že blíže? Teda líže. Sklzávka! What the hell? Nemal som to robiť. Vidíš? What the hell? What the fuck? To čo bolo? Tam tu je ešte stage? 102 kamúzne. Ale už tam je vím. Poď to dáme, musíme byť prvý. Čo? Ja to už vidím. Čo spadlo dole? Kurva, poď rýchlo, poď, to musíme vyhrať. To. Ten bumper, tu je. Tam nemôžeme skočiť, kurva, jebane. Nie, oni už dajú cieľ, kurva. Nevadí. Asi nevadí. Teraz jak? Počkaj, že by som to takto prešiel. Tu staďa, bro. Nie, poď von stavať. Ty robíš chybu, poď. Nie. Kde? Poď sa mnou. Ja už tam nepôjdem. Ty za mnou, poď ho zastupy. Počkaj, musím sa zabiť. No. Dobre, no a? Poď za mnou tu, tak. A tu. Nie, do piči. Stávaj, nie. Zapijeme sa, poď. Vidíme sa v nebe. No a teraz tu. Tu stáďa, bro. Počkaj, nevidel som ťa, kde je? Tu? Yes. Au. Čo si teraz? Lásko. Poradte ma. Poradte ma, nevedí. Kokos. Týpek zase. Niečo je po to. Po tú pičovinu ide čo? Po tú... Hej, ale ako tam? My sa máme prebugnúť. Tu. Pane Bože. Hej, free. Arira. Sme tu dali, bro. Práve, to mi ukazuje, dobré. Tak, ľudia, skončili sme ako tretí. Je to dosť, akože veľmi dobré na začiatok, ty kokos, balíme tu strašné veci, ty kokos. Yes, ty kokos, no. Tu máme čo, try. Pozri čo mám. Pozri čo. Pozri čo, ja. Poď sem. Potom sa hodíme dole. Takže my ľudia končíme pri tejto sérii. Dneska je to koniec. Mali sme sa strašne veľký zážitok pri tomto tyku. Strašne troj sme tu mali. Takže my sa vidíme. Nezabudnite zanechať like a my sa hodíme dole. Čaute. Wow. Hej, my sme kone, my sme človeky. Čau.